Bola som na Love Stream festivale a napadlo ma spraviť taký pokus, že čo sa všetko dá získať zadarmo. A to je. Takže poďme na to. Začali sme stánku Slovakia Travel, kde bola taká súťaž za odmenu. Aha, máme spoznať, aké to je mesto. Dobre, takže moje rodné mesto nadáme preč Piešťany. Bratislava. A tam sme skončili. A nie, neskončili sme len tam, vyhrali sme si pekne magnetky. Ďalšia zastávka bola fotobúdka, ktorá bola zadarmo. Dalo sa tam aj zapojiť do nejakej súťaže, ale keďže sme neboli fajčerky, tak sme bohužiaľ nemohli. Dobrý deň. Čo dostaneme? Momentálne máme výfonky. Ja si dám iPhonku. Ako ďalšie sme získali výfonku zadarmo, ktorá sa tam dala následne potom aj zaliať, ale bolo také teplo, že som si to nevedela predstaviť. Ďalej sme si uchmatli KitKat zadarmo, z čoho bola v tých teplotách už len horúca čokoláda. Dobrý deň. Mohli by sme skúsiť ten fialový? Super, ďakujeme. A to je. Priznám sa, že po tento kiny sme sa vrátili tak minimálne 4-krát. Slovakia Lines mali zadarmo mentosky a obrovský IQOS stánok nám bohužiaľ zadarmo nedal nič, pretože sme neboli fajčerky. DMK mala skvelý SOS stánok, kde ste si mohli doplniť čokoľvek, čo chcete. Ja som si dala SPF-ku a zobrala ešte žuvačku. A Lidl OZ malo takéto koleso, kde sme si mohli vytočiť, že čo dostaneme. Vodička a hruška. Slovnav nemal bohužiaľ zadarmo nič, boli sme sa pozrieť a zálohovanie malo, čo bolo úplne skvelé. Podľa toho, koľko plechoviek alebo fľašiek ste im donesli, ste si mohli vybrať nejaký merčík. A to je všetko, čo sa nám podarilo zadarmo nájsť. Určite mi dajte vedieť, či ste náhodou vy našli niečo, čo mi nie.